Začiatkom 19. storočia sa 8 mužov, predajcov a remeselníkov vracalo z trhu v Topolčanoch. Ich vozíky boli plné zvyšného tovaru a vrecká plné peňazí. Cesta domov ich viedla cez hustý les, kam slnko ledva prenikalo. Viac ich už nikto nevidel naživé. Telo prvého objavil pastier o 3 dni neskôr. Ležalo pod stromom s očami doširoka otvorenými a rukou natiahnutou k nebu. Neďaleko sa našlo ďalšie a ďalšie. Každé telo malo na hrudi vyrezaný zvláštny symbol, aký miestni nikdy predtým nevideli. Ich mešce zostali nedotknuté. Niektorí mali na tvárach škrabance, iní mali v ruke zovreté vetvičky s čerstvými lístkami, hoci bol november. Najstrašidelnejšie však bolo to, že jeden muž zmizol úplne. Jeho telo sa nikdy nenašlo. Ale o niekoľko dní neskôr vraj v noci jeden lesný robotník počul, ako niekto v tme šepká mená a jedno z nich bolo jeho.